Idem realisticky zvládnuť 11-hodinový nočný let. Dnes letím priamo z Brna do Thajska a rozhodol som sa, že to skúsim s čo najväčšou gráciou. Predplatil som si miesto pri emergency exit, aby som mal viac miesta na nohy. Po večeri začínam hygienou, umývam si zuby novinkou od Bielej perly. Green tea obsahuje výťažky z čajovníka, ktoré upokojujú jasná a meta udrží tých svieži, čo sa v lietadle naozaj hodí. Pokračujem nafukovacím vankušom. Stál ma asi 6 eur a je to že totálny game changer, lebo keď sa vyfúkne, nezabera takmer žiadne miesto. S melatonínom to nepreháňam, funguje len v tme, takže mi stačia 2 mg a na hluk motorov si dávam slúchadlá s tlmením šumu. Hudbu si však nepúšťam. Lietadlový vzduch je suchý, preto som si pribalil aj hydratačný krém a balzám na pery, aby som sa ráno necítil ako slivka sušená, a maska na oči je nevyhnutnosť, lebo bez nej by melatonín aj tak nefungoval. A teraz skúsiť zaspať je 0036, držte mi palce. Voilà, o 7:25 sa budím nad Indiou, podarilo sa mi spať krásnych 7 hodín. Cítiť, že to nebola posteľ, ale aj tak som na tento výkon hrdý. Umývam si zuby, dávam si raňajky a vítajte v Thajsku.